Volám sa Milan Baláš a už viac ako 15 rokov pomáham autorom naplňať ich sny. U nás v Poligrafickom centre. Najviac ma baví spolupráca s ľuďmi, ktorí majú odvahu tvoriť. S každým klientom hľadám cestu, aby produkt splnil jeho predstavu. V rámci občianskeho združenia Bratislavské rožky sme s Milanom Balážom riešili viaceré knižné projekty. Je pre nás dôležité, že rozumie našim víziám a takto pre nás prináša najlepšie riešenia. S Milanom Balážom spolupracujem už 8 rokov a spolupracujem s ním rada kvôli tomu, že robí zázraky na počkanie. Nehľadáme len nejaké poligrafické spracovanie knihy, nie je to pre neho produkt, ale vie sa vcítiť do toho, ako pre mojich autorov a samovydavateľov, že je to také knižné dieťa a on nám pomáha priviesť ho na svet tej najkrajšej podobe, ako sa dá. Moji klienti sú rôzni, od autorov, samovydavateľov až po firmy a influencerov. Okrem kníh pomáham aj s diármi, kalendármi, s hrami a rôznymi tlačovinami. Ak máte nápad, ktorý chcete zmeniť na produkt, rád vám pomôžem.